Ahojte priatelia, tak dnes tu máme jedno pekné a krásne video a taktiež budeme žrebovať jedného z vás o takúto krásnu sošku muža a ženy. Nič dobré pre demokratov, PSK-rov a tak ďalej, tieto hnusné strany, ktoré majú radi teplých ľudí. Ja ich nie, že nemám rád, ale nemusím. No a taktiež ideme teraz na Igora Matoviča, čo vlastne rozprával na toho Reného Randyho a Šutaja Eštoka za tie taktiež nepodarené akcie, za ktoré sme taktiež vyhodili takmer 800 000 eur. Veď sledujte sami, Igor Matovič vám to povie, ale potom si povieme niečo aj o Igorovi Matovičovi, ako on vraví pravdu na iných, ale nevraví pravdu sám na seba, ako on vyhadzoval na iné veci. A to si teraz rozoberieme, aby sa pripomenulo, že ten človek nastal ďaleko viac ako nejaký Randy alebo Eštok. Tá somarina Šutaja Eštoka, kde vyhodil 800 000 na 18 akože stretnutí protidrogových a nechal tam spievať Reného Randyho, o ktorom Fico povedal, že vlastne distribuoval kokain s bohatým ľuďom v Bratislave alebo bohatým politikom v Bratislave. Priatelia, nekončíme, pokračujeme ďalej. Igor má toho viac. Ideš, Igor? Toto sme tu ešte nemali, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte. Čo poviete, spokojný? Takto čudo z Budkoviec investovalo vašich 3/4 milióna z vašich daní. Mali byť použité na prevenciu detí pred drogami a alkoholom. Ako tam dal Šutaj Eštok ako hlavného protagonistu, no človeka obvineného z obchodovania s drog, o ktorom Fico hovorí, že zásoboval kľúčových ľudí v Bratislave kokainom. A ešte vyspevuje o tom, ako večer sa stretnú pri vodečke pri bare, pri vychladenej vodečke pri bare. No, takéto má čudo z Budkoviec. Svedomie či nesvedomie, takýto má vkus, ale nečudujme sa mu. On to berie tak, že treba splatiť. Ľudia z okolia tohto človeka podporili Pellegriniho vo voľbách, takže mu nakrojí z vašich daní a zaplatí mu za takúto kravinu. Deti tam nechodia, je to jedna obrovská hanba a vyhodeného 3/4 milióna z vašich daní. Ale nezabudnite, vy musíte platiť dane, aby čudo mohlo rozhadzovať. Igor Matovič, tak počúvaj ma sem, ty slávny herec. Ty vravíš, že z našich daní bolo nedobre minutých tých 800 000 eur, takmer 800 000 eur. Áno, ja to vravím taktiež, strana Hlasy tým pádom pohoršila ešte viac. Lebo predsa takýto človek, ktorý bol obžalovaný možno podľa teba za tieto drogové delikty, by nemal absolútne čo vystupovať voči štátu, pre štát, niečo vôbec už také akcie robiť a spievať deťom. Ja si to myslím takisto, ale poďme pekne krásne na teba, Igor. Nebude to tu o Randym a o Eštokovi, oni si s tebou spravia poriadok. Keď si ich takto pekne pohováral, no a Igor, povedz nám pravdu ty. Koľko stáli monky? Ja som sám zvedavý, čo teraz povieš, lebo to bolo v miliónoch z našich daní, nie z tvojich daní. Z našich daní. Koľko stáli tieto monky? Koľko stáli testovanie, šprtanie do nosa tvojemu kamarátovi, susedovi z Trnavy, riaditeľovi školy, či čo to on bol, či učiteľ to bol, alebo ja už ani neviem, čo to bol. Koľko nás to stalo z našich daní? No daj, inekcie, ktoré si ty nakúpil a ktoré si mal potom niekde zlikvidovať, koľko nás stali? Toto sem daj, môj zlatý, toto nás zaujíma ľudí. O koľko sme prišli miliónov? Možno miliard, ja neviem koľko, za koľko to všetko si ty prakticky, čo všetko nakúpil. Koľko nás stal Naď z tvojej vlády, čo všetko daroval. Za koľko nakúpil tie Uniobunky na Sliači, či kde to tam robil to kontajnerové mestečko. V miliónoch sa tam delili. S vidlami prehadzovali tie peniaze prakticky. Takže priatelia, napíšte mu krásne komenty, aby si ich sám prečítal, čo si o ňom vôbec myslíte a o tomto celom
čo vlastne natočil. No a poďme pekne krásne k výhercovi. Tak tento získava takúto krásnu sošku za tento krásny koment, ktorý je tu na dole. No a ja vás poprosím, pošlite mi vašu adresu na tento e-mail, ktorý je tu na dole taktiež. No a ja vám posielam okrem sošky ešte nejaké tie krásne reklamné predmety, ktoré nám chodia stále. No a ja už prakticky sa balím, ideme s rodinou trošku k moru oddychnúť. No a taktiež potom odletám do Francúzska, kde som vám sľúbil tieto dva krásne vily v Progresívcoch. My ich spolu odhalíme, nalípime tam nálepky, ako to robil Igor Matovič. A ja som sám zvedavý potom, či médiá budú zdieľať tieto poznatky, overia si to a ako to dopadne vo voľbách, keďže títo dvaja určite viem, že nepriznali v daňovom priznaní tieto krásne vily. No krásne ako krásne, videl som fotky, nič, čo by bolo pre mňa určite, ale proste sú a budú videné. Majte sa krásne.